Liečba svetlom je stará ako ľudstvo samotné. Prvé záznamy o cielenom použití svetla na zdravotné účely sú zo starého Egypta, svetlom liečili aj v starej Číne, v starovekom Grécku a Ríme. Vďaka najmodernejšej technológii použitej v biolampe Medilight je možnosť liečby svetlom teraz dostupná naozaj pre každého. Ako to funguje? Jednoducho, ak máte akútny zdravotný problém, stačí osvietiť problematickú časť tela základným žltým svetlom po dobu 10 až 15 minút. Polarizované svetlo lampy vyvolá oživovací efekt a prinavráti bunkám ich pôvodnú funkciu. V prípade chronických problémov vymeníte žltý filter za farebný a ožiarite časť tela súvisiacu s ochorením farebným svetlom. Toto svetlo vyvolá v bunkách biostimulačný efekt, ktorý pôsobí na celý organizmus. Biolampa Medilight je ergonomicky tvarovaná lampa modernej konštrukcie priamo z týmu vynálezcu biolampy. Manipulácia s ňou je ľahká, zvládnu ju bez problémov aj starší ľudia. Výmena filtra je jednoduchá. Stačí filter chytiť za obrubu, ľahkým potiahnutím a miernym pootočením ho z lampy stiahnuť. Nasadenie filtra sa vykoná opačným procesom. V prípade dlhodobejšieho používania je k dispozícii stojan, ktorý odbremení ruky a umožní aplikovať lampu aj na časti tela inak nedostupné. Oblasti použitia lampy sú naozaj široké. Od riešenia akútnych a chronických zdravotných problémov vo fyzioterapii a rehabilitácii, v reumatológii, v športovej medicíne, v kozmetike a dermatológii. Biolampa Medilight spája v sebe modernú technológiu liečby polarizovaným svetlom s veľmi priaznivou cenou. Lampa je vyrábaná v Európe, čo znamená, že záručný a pozáručný servis je bezproblémový.